Obec Hodruša Hámre má hneď niekoľko kultúrnych inštitúcií, pretože knižnice, o ktorých bude dnes reč, patria zvyčajne všade práve pod takéto kultúrne oddelenia obce alebo mesta. Ja som dnes zavítal do tejto najväčšej knižnice v obci, a síce v Dolných Hámroch, ktorá píše už vyše storočnú históriu. Tak teda, ako to máte s knižnicami v tejto obci? No, medzi najstaršie knižnice patrí v našom okolí knižnica v Dolných Hámroch. Máme knižnicu aj v Banskej Hodruši. Bola aj na Kopaniciach, ale žiaľ, tá sa neoplatila, občania ju nenavštevovali. Tak vznikol tam klub dôchodcov. Knižnica v Dolných Hámroch, ako som už spomínala, má viac ako storočnú históriu. Nachádza sa tu okolo 8000 zväzkov kníh. Je rozdelená na knihy naučné, pre kutilov, pre záhradkárov, ale gro knižnice tvorí krásna literatúra. Hlavne literatúra pre ženy, keďže ju navštevujú hlavne dámy, ale navštevujú aj páni, samozrejme. Ale väčšina je asi práve tých samozrejme, žien. Samozrejme, že ženy nám chodia najčastejšie. No a máme tu aj detskú literatúru. Mňa ale veľmi mrzí, že knižnicu deti navštevujú veľmi málo. Chodia s mamkami alebo starými mamami do knižnice, malé deti, ešte tie si požičiavajú trošku knihy. Ale asi len také obrázkové, že to ale sú také beru, malé deti. Berú rozprávky na čítanie na večer a tak máme všeličo naozaj. Ale mládež málo kedy chodí, dokonca už nechodí ani tá mládež, že vypožičiavať si knihy na povinnú literatúru, na čítanie. To fakt málo, to ma veľmi mrzí, pretože čítanie je veľmi dôležitá vec. Nie len, že získa nejaký prehľad, ale podľa seba viem, že kvôli pravopisu a všeobecnému prehľadu. Je to veľmi dobré. No, bohužiaľ, už aj asi tam prišla tá elektronizácia a teda decka skôr hľadajú túto literatúru na internete, respektíve asi už hotové čitateľské denníky v úvodzovkách, ktoré len odpíšu do svojich, je to možné, ako z internetu. Ale že... nie je ono. To je také, no veď určite, že... klamú sami seba. Ako... Samozrejme. Aha. No, knižnicu máme otvorenú každý utorok a štvrtok. Od 15. do 17. hodiny. Ja veľmi rada privítam každého, kto rád číta. Kedykoľvek môže ma aj osloviť na ulici. Mne to je jedno. Ja s tými ľuďmi sem prídem rada. Ja myslíte ako mimo tento samozrejme, čas? Samozrejme, robievam to. Keď niektorý potrebuje súrne knihu, tak nie je problém prejsť sem a... No, ešte trošku k tej histórii. Knižnica niekedy... Čo si ja pamätám, sídlila v priestoroch Strednej odbornej umeleckej školy, terajšej. Tam ju viedla pani Matilda Surovcová dlhé roky. Potom bola presťahovaná do priestorov bývalého MNV. Teraz je tam krčma u Čerta. Tam tiež dosť dlho bola. Tie priestory neboli dosť vhodné, boli vlhké, chladné. No a potom bola presťahovaná do týchto priestorov, kde bola kedysi materská škola, potom detská družina a nakoniec tu bolo také školiace centrum na výpočtovú techniku. No a potom sem prišla knižnica. Je to lepšie prostredie, suchšie, aj krajšie. Už ste povedali teda niekoľko rôznych čísel, čo sa tohoto týka, ale zaujíma ma, aký ročný prírastok zhruba máte kníh, inak povedané, že koľko toho nového nakupujete, že či je to v... A môžem povedať len tak priemerne podľa toho, aký máme, ako nám prídu peniaze. Čiže knihy kupujeme z rozpočtu obce, na to máme vyčlenené peniaze a kupujeme ich aj z príspevkov čitateľov. Z príspevku čitateľov sa nakúpiť veľa nedá, pretože hoci poslanci zvýšili príspevok za vypožičanie kníh na 40 centov za knihu, predtým bolo 20, ono sa to málo nazbiera. Ja poviem napríklad,
Za prvý štvrť rok sa mi vyzbieralo 37 eur. Za no to kúpim jednu knihu dve. Veľa, no podľa toho aké, no, samozrejme. Tak. Takže asi môžem počítať len z rozpočtu obce, čo tiež nie je až také, tak veľa, ale v obci sú veľmi ústretoví, nielen v knihovníctve, ale aj celkovo v kultúre. Takže No a navyše treba pripomenúť to, čo sme hovorili, že máte v obci dve knižnice. Máme takže dve knižnice, treba dotovať v úvodzovkách dve knižnice. No a koľko je to tak zhruba za rok kníh si môžete vy tu dovoliť? Alebo aj hore, neviem, či je to rovnocené. Hore neviem, tam veľmi nemám prehľad, ale tu skúpime tak okolo 60 kníh určite. A tak to je dosť, to zase dá sa málo, teda čo obec prispieva. Ja som čakal predajňa menej. Je predajňa v Žiari nad Hronom, ktorá má veľmi dobré výpredaje. Teraz sme boli tam nedávno. A tam kúpite knihy aj za 2-3 eurá, čo sú. Ale to nie je antikvariát, hej? To nie je antikvariát. To sú nové knihy, ano, ktoré sú. Dobre. Jasné. Dobre, o čo je v podstate taký najväčší záujem, o akú literatúru? Spomenuli ste samozrejme, že najviac vás tu navštevujú dámy, teda asi to bude takáto literatúra pre ženy. Áno, musím tak vyberať knihy, ktoré čítajú rady ženy, tá ľahšia literatúra pre ženy, romány a tak. Ale vyberám knihy aj také naučné pre záhradkárov, to často pýtajú. Niekedy aj študenti vysokých škôl, nejakej sociálnej práce, to je tiež také niečo. Veľmi odborná literatúra. To je veľmi odborná literatúra. A sem tam detské knihy, tie potešia tie deti veľmi. A tiež chodí sem pár dievčat takých, v takom veku 14-15 rokov a čítajú knihy také, romány pre dievčatá, tak aj to kupujeme. Ale hlavne tie romány pre ženy. To je gro našej. To ide. No, aj som si teda myslel, že to takto určite bude. Keby teda niekto chcel momentálne sa k vám prihlásiť, máte nejaký poplatok, ročný poplatok alebo zápisný poplatok? No povedali ste, že za vypožičanie každej knihy je 40 centov. No, ja poplatok za prihlásenie do knižnice nevyberám, pretože som vďačná za každého čitateľa, lebo naozaj, táto doba kniha mne praje. Naozaj nie, že tí ľudia naozaj len starší viacej čítajú. No, rada by som dotiahla tú mládež medzi nás. Chodia sem deti zo základnej školy raz za rok na takú prehliadku, kde im ukážem, čo sa v knižnici dá požičať, čo môžu. A chodia aj deti z materskej školy, z predškolskej triedy. No tie nejaký čas potom chodia s maminami sem. Navštevujú nás, požičiavajú si knihy. No, niektorí naozaj aj zostali, že chodia s mamami pravidelne. Ale je to asi veľmi málo, minimum. To ich je tak, môžem povedať, traja. Z toho kolektívu, čo sem pôvodne príde, hej, z tej školy, trebárs. Čiže keď teda pozriem sa na iné knižnice, samozrejme v mestách robia tieto kultúrne inštitúcie, lebo patria vždy pod kultúru, robia aj nejaké akcie. Možno ku mesiacu marci, teda knihy alebo niečo podobné. Robíte aj vy tu okrem takéhoto požičiavania nejaké akcie, možno nejaké čitateľské, možno nejakých spisovateľov, besedy a tak ďalej? Zatiaľ, ja som tu len druhý rok, takže zatiaľ som také niečo nerobila. Plán, už som rozmýšľala, plánujem niečo, ale uvidíme časom, ako to bude. Keď sa rozbehne. A povedali ste, že ste nová knihovnička v podstate, takže ako prvýkrát v živote toto robíte takto, alebo už ste voľakedy robili knihovničku? No, ja som pomáhala takto. Ja som mala na starosti kultúru, keď som robila na obecnom úrade. Takže knižnica mi patrila, aj mala som ju na starosti. No a ja mám vlastne takú školu. Aha, takže to je stredná priemyselná škola, knihovníck,
knihovníctva, ale ja som mala odbor kultúra a vzdelávanie. Mm-hmm. Ale mali sme tam aj knihovníctvo, takže jasne. Toto tak ovládam. Ste najkompetentnejšia, no, možno zo všetkých tak. knihovníčok, ktoré, mm-hmm. ktoré fungujú, že doslova máte na to školu. Ano. Len ste to teda vyslovene priamo teda nevykonávali. Mm-hmm. Dobre, čo teda na záver najbližšie plánujete? Teda pýtam sa možno na nejaké prírastky knižné alebo teda na, možno na nejaké iné akcie, ako pritiahnuť sem viac tých čitateľov a čo by ste teda mohli odkázať, prečo by mohli mali chodiť práve do knižnice si požičiavať? No, knihy sme kupovali posledne minulý týždeň, takže, aha, takže uvidíme. Ako to bude ďalej, musím sa so starostom dohodnúť, že ja myslím, že v druhom poloroku tak môžeme rátať s tým, že môžeme znovu kúpiť knižky. No a rada by som usporiadala nejaké besedy o knihách, pritiahnuť deti, no, neviem akým štýlom ešte, ale porozmýšľame, že možno návštevou v školách alebo opačne spraviť nejakú akciu a pozvať tie triedy školy. Ja budem veľmi rada, keď deti prídu. Opakujem, je to veľmi dobrá vec čítať knihy a tú svoju obrazotvornosť si budovať, pretože filmy a počítač nedá to určite. Ako kniha. Ani k slovnej zásobe, ani k pravopisu, samozrejme. Ani ako pozeranie, len nejakých pasívne pozeranie. Áno. Dobre, tak možno s týmto odkazom by sme mohli skončiť. Nech sa vám darí a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.